Bázoš. Už idú plody na bázoš. Máme. Len rob baranica, rob. Rob baranica, nervy, rob. Baranisko, len rob. Znaczy Ludkowie. Ludkowie, nikto nič? Ani Błanice? Czy jako? Ďakujem za lajky. To pratam, takého dobre porábam. Skrinku pratam. Ale som chcela tam si dať veci, ale som musela dať vybrať, lebo neviem, kde táto tie veci, čo to bolo v skrinke, takže neviem. Kde ich mám dať, tie veci. Už aj ruce dotyčí. Na. No pekne. Apa yang nerozrucuj? Apa yang nerozrucuj? Nic sa mi nechce dneska. Zrobím to tak, že vyjebem všetky veci na to do postela a jebem na to. Tak asi to zrobím. Nie. Oj. Ľudkovia, vidíte tú kopku? Ja to vydzigam toto do postele. Vidíte tú kopku? Ľudkovia. Všetko to idem nadzigať do postele, neskladám to už. Sa mi nechce. Ja vám tu ukážem, ako sa to robí. Že aj máte za minútu popratané. Ľudkovia, to sa tak robí, hej? Vám to ukážem, raz, dva. Čakajte. Pozrite, ľudkovia, hej? Toto, čo vidíte tam, už na minútu nebude, hej? Čakať. Ja to nadzikam do postiele. Poď, Patriku. Joj, má noha, poď. Poď sem. Ale migaj.
Do Boha. Uciekaj. Nie tam nikt tu na zachodzie, zbytocznie tam chodzić. Patryku. Patryku. Tu. Patryczku. Jo. A nie bordel. Ja to jebem, a to po prostu nie budem. Ja sobie to popratam, ja mi prije komoda. Hej, taká špina, áno, nehambím sa. Nemám sa prečo hambiť, lebo ja špinu nemám. Takže keď sa nechce pratať, tak to zrobte jak ja, hej? Tak sa to robí, lebo mne sa to fakt nechce dá pratať. Pozrite, jak som rýchlo popratala, pozrite, že som šikovná. Tam to ide na pranie, pozrite, ako som šikovná.